Považská knižnica vďaka spolupráci s knižnicou Mateja Hrebendu pre nevidiacich v Levoči už roky poskytuje svoje služby aj nevidiacim a slabozrakým. Po novom môžu zvukové nahrávky kníh využívať aj ľudia, ktorí majú napríklad poruchu čítania. Knižnica Mateja Hrebenda pre nevidiacich v Levoči, ktorá sprístupňuje zapožičovanie zvukových kníh vo formáte MP3 v Považskej knižnici, rozširuje poskytovanie svojich služieb nielen pre nevidiacich a slabozrakých, ale aj pre občanov zdravotne postihnutých. Tí, ktorí majú preukaz z Považskej knižnice a zároveň aj preukaz zdravotne postihnutých, môžu prísť do nášho oddelenia a zapožičať si zvukové knihy od slovenských a svetových autorov. Tituly, ktoré si môžu požičať, sú romány historické, detektívne, vojnové, romány pre ženy, potom sú to poviedky pre mládež a rozprávky pre deti. Nevidiacim a slabozrakým Považská knižnica poskytuje taktiež knihy v Braillovom písme. Titulov máme asi 50 titulov kníh. Sú to tiež historické knihy, psychologické knihy a tak ďalej. Zvukové nahrávky i knihy v Braillovom písme sa obmieniajú raz štvrťročne. So službami knižnice sú v Únii nevidiacich a slabozrakých spokojní. Čo sa týka služby knižnice, ja si myslím, že veľmi dobré, lebo Levocká knižnica, kde sa vydávajú tieto časopisy, knihy, všetko robí pre nás, aby človek zrakovo postihnutý prišiel hlavne k tým informáciám, či už čo sa dejú u nás, alebo aj vo svete. Sú to rôzne časopisy, viacej druhov a hlavne zvukových kníh, aj v Braillovom písme vychádzajú knihy a ešte vychádzajú časopisy vo zväčšenom písme. Ja si myslím, že Levocká knižnica, čo sa týka, tak pre zrakovo postihnutý robí veľmi moc. Vyhovujú nevidiacim a slabozrakým skôr tie zvukové nahrávky alebo tie knihy v Braillovom písme? No záleží ako kto, ktorí sú ako zrakovo postihnutí od malička, tí sú naučení čítať Braillové písmo, tak tí si prečítajú aj normálnu knihu. Lenže jedna kniha, ktorá keď sa prepíše do Braillového písma, má aj 5-6 zväzkov, niektorá je 8. A čo sa týka teraz najnovšieho nahrávania zvukových kníh, tak prakticky to je jedno CD-čko, človek si ho založí, lenže musí mať prehrávač MP3 hlavne, lebo niektorá kniha, ako teraz, čo som jednu začal tak čítať, má 31 hodín až. Zaujímalo nás, aké je Braillové písmo náročné a koľko priemerne trvá, než sa ho človek naučí ovládať. No záleží, ako kto ho potrebuje. Ak človek sa ho naučí len tak spasie, tak mu stačí sa ho učiť niekedy aj rok. A keď som potreboval, ja som sa ho naučil za 3 mesiace. Je to Braillové písmo, ktoré sa skladá zo 6 bodov. Sú to 2 stĺpceky po 3 body. Braillové písmo nevidiaci využívajú aj pri písaní. Kedysi na tento účel používali tzv. Braillovú tabuľku. Dnes môžu využívať Braillový písací stroj, ktorým disponujú aj v Považskej knižnici. Tento Braillový stroj sa využíval hlavne na to, aby som si mohol robiť poznámky, alebo keď chcem písať, tak napíšem normálne celý dopis, alebo prepísať si článok, napríklad šerom tlače, keď mi ho niekto nadiktuje, tak si ho dám do Braillového písma, si ho môžem uložiť do archívu a si môžem prečítať kedykoľvek. O knihy v Braillovom písme, ako aj o zvukové nahrávky je zo strany nevidiacich a slabozrakých záujem. Aj vďaka týmto službám nie sú okrátení o aktivity, ktoré ľudia so zdravým zrakom berú ako samozrejmosť.